Milanko, Milanko, a ty čo ešte nespíš? Veď si pospí, oddychni si. Však ja by som aj rád, ale bohužiaľ, bolesť hlavy nepustí. Bolesť hlavy, jasne. A to koľko ste s tým, Ďoďo, vyslopali, že ťa to drží ešte aj teraz, čo? Čo, ja som si vždy myslel, že veľa vydržím, ale to som ešte nepoznal krive. A ten váš neslavný pár. To ti rozumie. Počkaj, neleží tam náhodou niekto? Sergej. Ty hovedlo, vstávaj! Ty pán, čo je? Hori, hori, hori! Nehori a oblek sa, nemôžeš tu behať takýto holý, veď tu máme návštevu. Ale mne to nevadí, nech si beha, jak chce. Je doma, ale čo? Mne to vadí, mne toto strašne vadí. Oco, musíš na mňa húčať hneď od prvej sekundy. Áno, musím, musím na teba húčať, lebo my sme slušná rodina. My nečítame takéto hambaté časopisy. Ale prosím ťa, však na tom nič nie je. Čo? Bože, vieš, aký by som ja bol rád, keby Bohuš študoval niečo takéto a nie Bibliu. No vidíš, podľa neho je to normálne. Normálne? Kto vie, čo normálne si tu vyvádzal v tomto rozpoložení, ty ja som tu nič nevyvádzal. Vicky spí u mňa, tak som sa musel také zložiť, ne? Vieš čo? Padaj, padaj, ty úchyl! Padaj! Zmizni! Ale nechaj ho, prosím, aspoň vieš, že máš doma chlapa. Počúvaj! A do kúpeľne? A zmiz o seba tú hambu, ty prasa. Prepáč mi, Milanko, asi som mal zlý deň, keď som ho robil. Vykašli sa na to. Chlapec je mladý, nech si užije, kým ešte môže. Prosím, mohol by som dostať kávičku? Samozrejme, obslúžim ťa. Sadka. Maria, nie, tam si nesadaj. Sadni si za stôl, prosím. Kto vie, čo všetko tam to prasa robilo?